problém, o ktorom skoro nikto nehovorí. Ako si nájsť oblečenie, keď máš malé prsia? Napríklad všetky tie topy s košikmi, pretože ak nemajú vypchavky alebo nie sú nejako extra pevné, tak mi jednoducho nesedia. Ježiš, jak krásne svieti slnko. Čo sa týka podprseniek, tak toto je asi najväčšia bolesť. Všetky krásne podprsenky sa robia na väčšie prsia. To som si všimla veľmi dobre. A keď si už aj nájdem podprsenku s malým košikom, tak neviem prečo výrobca si myslí, že malé prsia majú len ženy s malým obvodom. Ale ja obvod mám Bčko a košik mám Ačko, keď nemenší. A také podprsenky jednoducho skoro neexistujú. A asi vás už aj napadlo, že prečo vôbec nosím podprsenky, keď mám malé prsia a vlastne nemám tam čo pridržiavať. No ja mám zároveň široký pás a keď tu mám objem a tu nemám nič, potom zase na stehnách mám objem, tak proste vyzerá to lepšie na tej postave, hej. Ďalej tu máme šaty s výstrihom. Na modelke fakt vyzerajú perfektne, ale na mne to stratí proste celý ten efekt, pretože nemá čo vytvarovať. A ešte šaty bez rmínok, ktoré sa skôr budú držať na mojich rebrách ako na prsiach. A možno si aj poviete, že choď si zväčšiť prsia a máš vybavené 5 alebo 6 tisíc eur investovať do tohto. Neviem ako vy, ale ja nájdem oveľa lepšie využitie týmto peniazom. A za druhé, ja sa bojím. A som si istá, že ženy s veľkými prsiami majú veľmi podobné problémy, len opačne. Kde je riešenie? Poďme sa do komentárov zhodnúť.